Real má za sebou ťažkú sériu. Minulú sobotu prehra na Pasienkoch, predtým doma sa hrajeme zo Senicu a teraz Nová Senica. Ako vidíš tieto posledné tri zápasy? Tak so Slovanom to bolo... Hrali sme veľmi zle, veľmi pasívne, prvý polčas hlavne. Vylúčili nám potom hráče a druhý polčas paradoxne sme mali my viac príležitosti na strelenie gólu, 3-4 slubné akcie, ktoré mohli skončiť gólovo, ale nakoniec sme dostali poriadnu facku 3-0 rozdielom triedy. Tréner povedal, že možno ste už vyzerali tak, že máte v hlavách ten zápas Senici, bol to tak? Myslím si, že nie, že vždy sa pripravujeme na ten zápas, čo je najbližšie, ale v hlavách máme vždy ten najbližší zápas a vždy sa koncentrujeme na ten najbližší zápas. Ty si v útorok v Senici nemohol hrať pre tú žltú kartu, asi to veľmi mrzlo, že semifinále pohára. Určite chcel som pomôcť mužstvu, ale tak bol som aj na reprezráze v tom čase, takže asi to tak malo byť. Takže mal si ten náhradný program a ako sa ti hralo proti Čechom, bol si v základnej zostave, celý zápas si hral? Bol to veľmi ťažký zápas, Česi nás prehrali vo všetkých smeroch. Bol to asi najhorší zápas, čo sme odohrali za trénera Galáda. Zajtra zápas so Senicou, už tretí v priebehu dvoch týždňov, nie je to už také, že proti tým Senčanom stále lezú možno trochu na nervy? Tak lezú, ale tak my sa budeme snažiť oplatiť tú poslednú prehru z pohára a potrebujem sa riadne dať dokopy, hlavne v hlavách a skoncentrovať sa na ďalší zápas. No ako hru zajtra očakávaš? Myslíš, že Lyon vlastne už nemá nejaké veľké šance na to tretie miesto pohárovi, takže už vlastne môže hrať s takou ľahkosťou? S ľahkosťou a hlavne so srdiečkom, aby sme aj tým divákom my sme ich tu vlastne prilákali, lebo sme si ich odlákali našou hrou, našim hrným prejavom, ktorý bol na jeseň o mnoho lepšie ako teraz a dúfam, že to s odsťou dobojujeme. Ty sa už po tých zdravotných patáliach cítiš lepšie ako na začiatku jary? Určite áno. Škoda, že to prišlo tak neskoro.